Určite ste si trochu naštudovali stav, alebo poznáte ho, lebo tu bývate, v akom sa momentálne Banská Bystrica nachádza. Takže jednak ktorým smerom by sa mala Banská Bystrica uberať na sledujúcich 4 rokoch, alebo čím by ste chceli začať, čo vy by ste chceli preto urobiť, respektíve čo k tomu vy ponúkate. Takže program na 4 roky. A čím začať? Začnem troška zo široka, ak dovolíte. Bol som pred rokom a pol členom skupiny zamestnancov, ktorí v štátnom podniku Lesy Slovenskej republiky poukázali na korupciu a tunelovanie tohto štátneho podniku. Našim razantným postojom sme dosiahli to, že vláda zablokovala udelenie už rozhodnutej 2-miliardovej pôžičky, štátnej finančnej pôžičky Lesom Slovenskej republiky, ktorá by vzhľadom na praktiky, ktoré vládli v tom čase v štátnych lesoch, určite skončila vo vreckách podnikateľov spriahnutých so vtedajšou koalíciou. Takže sme vlastne zachránili 2 miliardy korún pre tento štát, pre nás, pre všetkých. A toto je moja misia, v ktorej chcem pokračovať aj v meste. Bojoval som s korupciou v štátnych lesoch a myslím, že úspešne a chcem s ňou bojovať aj v tomto meste. A môj prvý krok, alebo jeden z prvých krokov bude zrealizovať protikorupčný audit a spracovať stratégiu, ktorou chcem, aby sa toto mesto očistilo od korupcie, očistilo od tých praktík, ktoré tu vládnu a o ktorých všetci šepkajú, ale málo kto sa bojí o nich hovoriť nahlas. Všetci vieme, že sa zrekonštruovala predražená fontána, že sa zrekonštruovala predražene radnica, že sa rovnako za drahé peniaze zrekonštruovala plaváreň a teraz sa vedenie mesta chváli tým, čo všetko pre občanov urobilo, ale za akú cenu. A zadlžené mesto, to bude guľa na nohe budúceho primátora a vedenia mesta, ktorá bude brzdiť v ďalších krokoch do ďalšej budúcnosti mesta. Takže v prvom rade zdôrazňujem transparentnosť, boj s korupciou, elektronické verejné obstarávanie, jasné, zrozumiteľné pravidlá pre všetkých podnikateľov, aby sa mohli uchádzať o dodávky tovarov, služieb, investícií pre mesto. Ďakujem. To sa mi páči. No, predovšetkým, ak chceme robiť volebný program, alebo chceme vedieť, čo toto mesto potrebuje a čo dokážeme robiť za 4 roky, je zistiť, kde sa nachádzame. Toto mesto sa nachádza nie na križovatke, ale pred útesom. Jednoducho veľa nechýba, aby sme do neho spadli a budeme sa veľmi ťažko škriabať späť. Takže ja som si robil takú bilanciu týchto 4 rokov, ktoré sú za nami a vyšlo mi, sa nám podarilo 12 vecí v tomto meste, pozitívnych, ale musím dodať to, čo povedal Peter Kukola, vždy sa pýtajme, za akú cenu. To sa málo kedy pýtame. Fontána za 12,5 miliónov, toľko stála napríklad rekonštrukcia Lazovnej ulice. Porovnajte si tie dve stavby. A vyšlo mi na tej druhej strane, čo sa nám nepodarilo, je toho okolo 75. Takže čaká nás veľmi tvrdá a ťažká robota. To znamená, moje kroky budú asi také, že do pár mesiacov zmeniť úrad na jeden výkonný, perfektne fungujúci nástroj pre realizáciu všetkých vecí, ktoré chcú občania, ktoré chcú poslanci a ktoré chce primátor. Pretože ak z úradu odíde 143 ľudí za 4 roky a je tam 4. prednosta, tak to asi o niečom svedčí. Mesto nie je riadené, teda úrad nie je riadený, je to katastrofa kompetencie, ľahostajnosti a možno aj pohrdaním na obyvateľov tohto mesta. Takže to sú prvé mesiace. Potom, spoločne so všetkými, ktorí sú schopní, ochotní, pripravení, prvé kroky. Tí, čo ma poznajú, tak vedia, že keď sa pre nejakú vec zapálim, tak tú vec skôr či neskôr dokončím. No a keďže toto mesto počas týchto 4 rokov poslancovania, my sme to hodnotili, tak urobila aj niektoré akcie, ktoré boli fajné, sú prínosom, ja si myslím, že sú prínosom.
budú Bystričania na nich hrdí a ja ako poslanec musím povedať, že som za ne hlasoval, tak tie budú toto mesto naďalej zdobiť. Bude tam radnica spustená, je tam tá plaváreň krásna, je ten Podlavický most, stále je to o tom. Ja si nedovolím tvrdiť z tejto pozícii, že či to stálo veľa alebo málo, lebo som nevidel papier. Ja som nevidel faktúru. Ja neviem povedať, že či to stálo veľa alebo málo, ale zabezpečím to, aby ste sa to dozvedeli. To je prvá vec. Druhá vec, veľmi sa tu všetci nejakým spôsobom snažíme o to, aby sa tu transparentne hospodárilo. Zaznelo v médiách, že Bystrica je z pohľadu transparentnosti druhé mesto na Slovensku, takže už nám chýba len jeden krôčik a budeme najlepší. Ale je to pravda? Takže budeme rozprávať o tom, budeme konať, aby to tak nebolo. No a teraz tá praktická vec, aby ste sa trošku pobavili. Dneska prednosta Mestského úradu po roku fungovaní prvý raz prehovoril na mestskom zastupiteľstve, ja som bol strašne rád. Takže tu vám chcem zabezpečiť, že keď teda tú možnosť dostanem ja alebo niekto z nás tu, tak že tie informácie ľudia budú dostávať, budeme k sebe slušní. Samozrejme, ja už som spomenul tie investície, ktoré považujem za významné, ekologicky čisté, ktoré prinesú pracovné príležitosti tak, aby mladí ľudia, ktorí v Banskej Bystrici žili sa, nevracali do našho mesta len na víkendy a za rodičmi a za športom, ale aby sa tu rozhodli aj trvale žiť a pracovať. Toto považujem za naozaj najvýznamnejšie a v prípade, že budú dobré kapitálové investície, tak to potiahne všetko, kultúru, šport a všetky ostatné aktivity mesta. Je tu aj zdravotný, je tu aj aktívny život seniorov, ich zapojenie do aktívneho života. Takisto by som chcel zachovať a rozvíjať sociálny štandard mesta s tým, že prehodnotím v prípade, že budem zvolený, ceny energií tam, kde je mesto akcionárom, konkrétne ceny za teplú užitkovú vodu, za teplo, za odpady, za vodné a stočné, tak aby sa naozaj uľahčil život Banskobystričanov v týchto dennodenných platbách, pretože ten úsporný, tzv. Úsporný balíček súčasnej vlády určite nevhodne dopadne na peňaženky obyvateľov. Tiež je tam zdravotný štýl pre všetkých, to znamená sprístupnenie športových, vybudovanie nových cyklotrás, bežeckých trás, bežkárskych trás, zimné sklopenie, letné a zimné aktivity, bezpečné mesto, účinnosť mestskej polície vyššia. Ďalší taký pilier je doprava a investície, to znamená prehodnotenie územného plánu, doprava, zabezpečenie rekonštrukcie mestských komunikácií, chodníkov, statickej dopravy, to znamená parkových, zavedenie inteligentných dopravných systémov, tak aby mesto nebolo dennodenne zahlcované vozidlami a bezcielne, aby ľudia neblúdili po meste pri hľadaní parkoviska, vytvorenie integrovaného dopravného systému, čo sú veľmi dôležité atribúty. Tretí pilier je otvorená samospráva a riadenie mesta, to znamená posilniť komunikáciu občan s mestom, zaviesť tzv. Hodinu otázok minimálne raz za 2 mesiace, tváru v tvár, primátor, zastupiteľstvo voči občanom, ktorí o to majú záujem a v neposlednom rade prioritu dať nepredávaniu majetku mesta, ale zveľaďovaniu majetku mesta.